Pán doktor? Áno? Ja len, že... Naozaj má váš tatko vývod. No čo ste sa vy zbláznili? Jasné, že nie. Ten by radšej umrel, ako si dať spraviť dieru do brucha. A kde by si on menil sáčky? Takže ste ho oklamali? A čo by ste robili vy na mojom mieste? No to ja neviem. No a preto ste tam, kde ste. A ja som tam, kde som. Majka. Se vás, Oto. Se vás, Denisa. Čo ty tu, ja, že má službu Johnny? Aj ja ťa veľmi rada vidím. Prosím ťa, toto mi ty vysvetli, že ako sa ti podarilo presvedčiť tohto pacienta na vývod? Veď on by bol býval radšej zomrel, než by mal mať dieru v bruchu. Tak kto umí, ten umí a o to umí. O tom žiadna. Ozaj, ty by si ma chcela s vývodom? A však čo sa pýtam, ty by si ma nechcela tak či tak. Okej. Okay.